Jsou 4 ráno a na podstavní ploše chvílejí střehlé motory. Je 4... Dobre, idem do silnice, ste najlepší sobou na svete. Výborne, ďakujem, to si vážim. Len troška pohyb, tak. Teraz. Ahoj. Dobrý. Ahojte všetci. Tak toto ma naozaj úprimne potešilo od chlapca, pretože to bola tá najúprimnejšia pochvala, akej bol chalanisko schopný. Po celodennom zápase s bojovnými Amazonkami, ktoré sa skrývajú za lístok občan nad 70 rokov a im podobnými babami jagami, samozrejme nie všetci sú takí, ma toto naozaj veľmi, veľmi potešilo. Videl som sám seba ako takého malého chlapca. Keď mi mama kúpila lístok, hneď som sa posadil za vodiča a pozeral som, čo robí s páčkami, ako točí volantom, ako sa pri tom tvári, ako sa obzerá. No skrátka, veľmi sa mi to páčilo. Kto vie, čo bude s chalaniskom? Kým dospeje a bude môcť šoferovať autobus, možno, že už budú autobusy autonómne. Ktože ho vie. A vy čo, kolegovia? Čo vás v poslednom čase za volantom potešilo? Dajte vedieť. Takže to len toľko. Končím správy z regiónov. Majte sa fajn, autobusom zdar. Čauko!